Dnes je piatok 27. január, pripravené sú už najnovšie správy. Veľvyslanec Talianska v Belehrade Luca Gori dnes vyhlásil, že jedným zo základných elementov normalizácie vzťahov medzi Belehradom a Prištinou je implementácia dohody o spoločenstve srbských obcí a dodal, že je veľmi dôležité zrealizovať to v najbližšom období. V následujúcich dňoch bude v Srbsku prebiehať debata vzťahujúca sa na budúcnosť Kosova. Podľa veľvyslanca je dôležité, aby všetci zúčastnení spolupracovali a pričinili sa o to, aby sa vzťahy medzi Kosovom a Srbskom konečne stabilizovali. Podpredseda vlády a minister financií Siniša Mali dnes rokoval s čiernohorským kolegom Alexandrom Damjanovičom o možnostiach skvalitnenia hospodárskej spolupráce medzi dvoma krajinami, najmä čo sa týka spoločných projektov ohľadom výstavby infraštruktúry predovšetkým v rámci cestnej a železničnej dopravy. Medzi to patrí aj výstavba diaľnice, ktorá by spájala Srbsko a Čiernu horu a tiež rekonštrukcia železničnej trate Belehrad-Bar. Od dnes od 15. hodiny platia nové ceny paliva. Opäť je cena o niečo vyššia. Diesel zdražilo 2 dináre a následujúcich 7 dní bude stáť 200 dinárov za liter. Benzín BMB 95 zdražilo 3 dináre a teraz liter stojí 170 dinárov. Podľa vyhlášky vlády Srbska cena paliva sa mení každý piatok o 15. hodiny až do odvolania. Kto chce šetriť elektrickou energiou, mal by vypnúť svetlo vždy, keď ho nepotrebuje, a vymeniť staré žiarovky za nové úspornejšie, jedlo treba variť v zakrytých nádobách, boiler nastaviť na 60 stupňov a chladničku na 4 stupne. To sú tie najzákladnejšie odporúčania. V decembri v celom Srbsku 1 400 000 domácností minulo menej elektrickej energie než za rovnaký mesiac rok predtým a kvôli úspore im boli účty za elektrinu znížené o 15 až 30%. Keď v našej krajine zveľadíme oblasť energetickej účinnosti, spotreba elektriny sa ešte viac zníži. Ministerka energetiky Dubravka Dedovičová je zatiaľ spokojná s výbornými výsledkami, ktoré boli dosiahnuté na základe stimulatívnych opatrení vlády pre racionálnu spotrebu. Očakáva, že do roku 2030 sa finálna spotreba zníži o 10%. V budúcom období sa bude dôraz klásť aj na edukáciu a pozdvihnutie vedomia o tejto otázke, pretože každý jednotlivec môže svojim správaním prispieť k úspore už len tým, že vypne svetlo, keď odchádza z izby preč. Celý svet si dnes pripomína Medzinárodný deň pamiatky obetí holokaustu. Je to spomienka na utrpenie 6 miliónov Židov, ktorí prišli o svoje životy počas druhej svetovej vojny. Tento deň vyhlásilo valné zhromaždenie v roku 2005 na počesť oslobodenia nacistického tábora Auschwitz-Birkenau v roku 1945. V Srbsku sa konal štátny ceremoniál. V Belehrade boli položené vence k pamätníku obetiam genocídy v areáli niekdajšieho koncentračného tábora Starosajmy. Ústredný ceremoniál viedol minister práce Nikola Selaković a prítomní boli aj minister zahraničia Ivica Dačič, predseda Národného zhromaždenia Vladimír Orlič, veľvyslanec Ruska Bocan Charčenko, veľvyslanec Spojených štátov amerických Christopher Hill a ďalší, medzi nimi predstavitelia združení a potomkovia obetí holokaustu. Po celom Srbsku sa dnes oslavuje Sviatok svätého Savu, patróna školstva. Je to jeden z najväčších osvietencov, otec srbskej štátnosti, prvý srbský arcibiskup, zakladateľ srbskej diplomacie, literatúry, legislatívy a zdravotníctva. V školách sa deň svätého Savu oslavuje od roku 1840 a bolo tomu tak dnes aj v základnej škole Hrdinu Janka Čmelíka, kde program začal v priestoroch školy ráno o 9. hodine. V úvode riaditeľ privítal vzácnych hostí a tešil sa z veľkej návštevnosti. Účinkovali tu žiaci všetkých vekových kategórií, od predškolákov po úosmakov. Za organizáciou programu stoja profesorka hudobnej kultúry Andrea Dvornická, profesorka slovenského jazyka a literatúry Jarmilka Dolinajová a profesor srbského jazyka Sáva Ďurdevič. Žiaci recitovali, spievali, čítali texty o svätom Sávovi a zahrali aj kratšiu scénku. Celý priestor bol ozdobený nádhernými kresbami tohto duchovného ochrancu školy.
Mládežnícky kultúrno-umelecký spolok Svätý Sava z Novej Pazovi tradične koncom januára sa predstaví pred publikom s celovečerným koncertom. Tohto roku to bude zajtra 28. januára. Ide o výročný koncert tohto spolku, ktorý zaznamenáva 21 rokov svojho pôsobenia. Na pódiu sa predstavia členovia všetkých vekových skupín. Predstavia sa deti, dospelý súbor, mužská aj ženská spevácka skupina a ľudový orchester. Koncert sa bude konať v divadelnej sále v Novej Pazove zajtra o 19. hodine. V nedeľu sa o 19. hodine v Starej Pazove v divadelnej sále bude konať slávnostné udeľovanie plakiet Svetlosť najlepším jednotlivcom a kolektívom, ktorí prispeli k šíreniu a zlepšeniu kultúry v našom prostredí. Odmeny udeľuje Zväz ochotníkov obce Stará Pazová a Stredisko kultúry. Táto tradícia trvá už dlhé roky, od roku 2011 bola obnovená a odvtedy sa koná pravidelne raz ročne pod záštitou obce Stará Pazová. Tento raz bude udelených 55 plakiet Svetlosť, rozdelených na bronzové, strieborné a zlaté. Bronzových je 27, strieborných 20 a 4 sú zlaté. Pripravené sú aj dve špeciálne ceny pre ľudí, ktorí po dlhé decénia sú úspešní v oblasti kultúry a týmto spôsobom sa im poďakuje za ich prácu a snahu. Ak ste zdraví a máte od 18 do 65 rokov, viac než 50 kg a trochu dobrej vôle, Červený kríž Stará Pazova a Ústav transfúzie krvi Vojvodiny vás pozývajú na ďalšiu zradu akcií dobrovoľného darovania krvi. Tentoraz sa krv bude darovať priamo v Starej Pazove v priestoroch základnej školy Hrdinu Janka Čmelíka, a to zajtra, 28. januára v čase od 9. do 13. hodiny. Podľa oznámenia z elektrodistribúcie zajtra v čase od 9. do 12. ostanú bez elektrickej energie užívatelia v Starej Pazove v uliciach Novosadska od čísla 28 a 38 do konca ulice, Baštovanska od čísla 15 a 24 do konca ulice a ešte Lovačka ulica. Volejbalistky jednoty Stará Pazova odohrajú derby zajtra 28. januára v Lajkovci a proti ním sa postavia súperky z klubu Železničiar. Zápas sa hrá v rámci 14. kola Banka Poštanská Štedionica Superligy Srbska. Basketbalisti Dunaja zo Starých Bánoviec, ktorí sú aktuálne predposlední v tabuľke Admiral Bet basketbalovej ligy Srbska, budú najbližšie hrať v rámci 20. kola proti klubu OKK Nový Pazar. Zápas je na programe zajtra v hale Park o 18. hodine. Hádzanárky Mladosti z Novej Pazovy potom, ako v Pančeve získali víťazstvo, teraz v rámci 12. kola Arkus ligy si zmerajú sily s Medicinárom v Šapci. Novopazovské hádzanárky sú momentálne na 5. mieste v tabuľke a na konte majú 5 víťazstiev a 5 prehier. Najbližší zápas odohrajú v nedeľu o 7:30 večer. Víkend bude oblačný so slabším snežením. V sobotu od 0 do 3 stupňov, v nedeľu je toto rozpätie širšie od minus 3 do 3 stupňov. Po obidva víkendové dni bude mierne fúkať zo západu až severozápadu. Od pondelka už aj slnečná lúče, malo by byť polooblačno s trošku vyššími teplotami. A ešte vojvodinský kalendár. Pri dátume 27. január je zmienka Ján Zlatousty, sobota 28. január Karol, nedeľa Pribina. A to už bola bodka za piatkovými správami.